ali ima tu samih, ako sirota sam, jedva sam si našao vino, da bi sam si popio. Nikto ani nechodí, oni tam sa núkajú, presujú víno, hrozno robia víno, ani sa nespamätajú, že na čím aj kuchárovi volečo popio. Ledvo som si našao víno. Teraz výpadne, že sa rozprávam sami so sebou. Nerozprávam sa sami so sebou, to ja len rozprávam vám, čo budete hľadať, že by ste vedeli, ako som ja zle nahaný. Idem si naliať, to je báčka, voľanejšia, dobrú víno. Idem si naliať, nemá sa s kým ani kuchnúť, ani nazdraviť. Som si žiadal kuchárku, pomocníčku. Pravia, aj my ženy varíme a nemáme pomocníka. Dobre. Ale na zdravie, ale nie vážne. Toto tu v kotle, to sa varí v tomto kotlíku, to je miešané. Hovedzinka, aj to, čo popeli behá. Nie vážne. To vysoká divina, môžeš povedať. Nie to malo, ale to veľko, čo má tak trochu. Neviem, či vypadne volečo z toho, ale budeme vidieť, však zbadáme. Ajde, na zdravie. Ideme pomiešať. Troška je veľa mesa, malý kotli, neviem, ako toto vypadne. No ale ja myslím, že bude dobrý. Как sa cíti vôňa? Как cítite vôňu? Už sa cíti. Už vôňa. To bude robota. Troška hodíme drevo. Dáme krčka. Gazda vrám, že príde. Ním toho. Ja by radšej na gazdina príde. Gazdanak je tam. A gazdinanak mi robí družbu. Nikto ani gazdina. Ale prídu oni. Nem pomaly. Keď bude načím, budú tu. Ja to presne viem. Lebo vyločnejú. A keď je voľak to lačný, tak myslí prísť tam, kde je tu jeden. Ja to sa vie. Ale nikto ma nežili. Nikto, ale táto si ja dám. Pekno vínko. Páčka. Zakončujeme s týmto činom, zakončujeme aj tohorovskú robotu okolo vinice. Znamená, porobilo sa, pooberalo, víno sa, teraz otočí a potom sa len bude pretákať. To už robia druhý, ja som nie ten, ja sa nerozumiem do pretákania. Tu je Ďuky Pečník aj gazda, pán Severíni, oni sa za pretákania, aj oni sa zadôžili, že by spravili dobrú vínu. No, ale budeme vidieť. Ja ani raz som si nemyslel, že mrcha víno spravia. Ajde na zdravie. Vám vravím tam, čo hľadíte, to teraz budete sa smiať, keď budete hľadať, no ale to je tak, to nemôžem snímať a ni rozprávať. Myslí sa voľa, čo aj voľa kerárečko ojde. Ajde, na zdravie.